Čus, vítam vás u dnešného nového videjka. Dneska si zahráme Rivals, ale hrám so skill vecami. Nebudem to ďalej obkecavať, ale ideme na to. Ešte mám textúry načítané, ale dám aro. Ja neviem, čo mám s internetom, ale je to úplne... Dobre, už to mám. Že ani nič nevidím. Tak to som fajne dokašľal. Ty kokos, to čo je? Dobre, mám ťa. To bolo celkom zabrať, ale s tým... Ja si ešte potom kúpim iný nožík. Tak, kámo, tak borec. Tak toto neviem, či bude mať šancu nejakú navi. No, 3 HP, ale tak kámo, hra so spamovacími. To ja to musím vyhrať, to je on level 13. Ty vole, ona uhla. To som si za... Ale... Vieš čo, ja sa budem snažiť dať headu jej. Tak ona sa furt hýbe. No čo avkuješ? Prosím, prosím. Ja, tak on... Ja... Yes! Tak keď hráš... Ježiš, tie zvuky sú jak nahlas. Tie zvuky sú ako nahlas. Ja sa pozriem, koľko... Ja mám 32 kľúčov. Ježiš, to som nechcel. Pozrieme do wepa. RPGčko tu na to mám. Neviem čo to je, ale tak to nevadí. Dobre, tak idem proti tomuto. Hra na kontrolery? Na kontrolery nám hra. Nie, Dogs, nie. Tak, prečo? Dobre, ja si nabijem lúk. Prosím, nech aspoň raz so skill vecami. Ty kokos, takto som dokašľal. Takto som teraz dokašľal. Jedine mu dať... Juuu! Tak... To bol... dobrý kill. Ja som sa sám odpálil. Ale ja som ho ešte aj tak či tak zabil s pár HPčkami. Do keľu. Mám ťa. Dobre, to nikto nevidel. Ak sa toto video páči, nezabudnite dať like, odber a zvonček, veľmi ma s tým podporíte. Miniem granát.
Lebo je tajnú zbraň. Ale na to, že hrám na kontrolery, sa aspoň... Aha, Tak. Tak ani náhodou, kamarátko. Tak. On ma zabil. Tak, okej, ako myslíš, kamarátko? Prosím. Prečo mi zrovna teraz volá? A tak kámo mne volá, kamoš! Dobre, tak preto... Že mňa zabije hráč na kontroléry. Lebo borec hrá so spamovacími. Ty kokos, ty šmejt, normálne. Ja normálne nemám nerv, mne sa potia roky. Ježiši, ono to vybuchlo. Ale kamo, nehraj tak spamovať. Sice viem, že hráš skill na kontroléry. Ale vieš, aké to je otravné? Ty, normálne, ja mám nervy. Mám ho! Kam? Musím teraz zakončím. Vieš čo, dobre, ja sa budem snažiť. Nakoniec zakončíme. Hua, buba. Buba, duba, no, school. Ty kokos. Mám ťa. Mám ho. To bol najotravnejší hráč, proti ktorému som kedy išiel. Prepáčte, že to video je také krátke, ale tak to robím narýchlo, lebo ja bohužiaľ nemôžem teraz moc hrať. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a zvonček, uvidíme sa v ďalšom videu. Ahoj.